Ahojte všetci, vítame vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu English Without Borders. Ja som Vicky a som tu opäť s mojou parťačkou Emou AI. Dnes sa pozrieme na úplne najpraktickejšie frázy a phrasal verbs, ktoré reálne využijete v práci, či už píšete e-maily, alebo komunikujete priamo s kolegami, teda hovorová angličtina. Ja by som možno začala jedným z najčastejších phrasal verbs v office prostredí, deal with. Deal with používame ho, teda keď niečo riešime, vybavujeme alebo vysporiadávame sa s nejakou úlohou, problémom alebo situáciou. Takže prvé phrasal verb je deal with, v preklade riešiť, zaoberať sa. Dám to ešte aj do vety rovno. Napríklad I will deal with my emails in the morning. Takže budem riešiť, zaoberať sa s mojimi mailami hneď ráno. Máš niečo k tomu, Ema? Áno. Takže okrem môžeme spomenúť aj ďalšie frázy, napríklad look into, ktoré znamená preskúmať alebo pozrieť sa na nejaký problém. Môžeme ho použiť napríklad v vete I will look into the issue and get back to you. Takto si to vieme pekne ukázať v praxi. Ak máš nejaké ďalšie otázky alebo frázy, pokojne sa pýtaj. Dobre, ideme rovno na ďalší podľa nášho zoznamu, ktorý sme si pripravili. Takže dvojka je look into. Môžeš vysvetliť a dáme si to do vety? Určite. Takže look into znamená preskúmať alebo podrobne sa pozrieť na nejaký problém alebo záležitosť. Napríklad v vete I will look into the issue and get back to you. To znamená, že sa na ten problém pozriem a neskôr ti dám vedieť. Takto si to vieme pekne ukázať v praxi. Áno, takže druhé frázové sloveso look into, pozrieť sa na niečo možno hlbšie, niečo vyriešiť, pozrieť sa na problém. Aj nie, že vyriešiť, ale pozrieť sa na to poriadne ešte pred tým vyriešením. Dobre. Trojka, follow up on. Preklad by sme si mohli povedať nadviazať, ozvať sa neskôr, doriešiť. Dám to do vety. I'm just following up on my previous email. Takže niečo predtým sa ešte riešilo a ako keby v nadväznosti ešte píšem e-mail ohľadom toho, čo sme riešili. Dobre, poď štvorku. Presne tak. Takže štvrté frázové sloveso je set up, čo znamená nastaviť, zorganizovať alebo založiť niečo. Napríklad v vete let's set up a meeting for tomorrow. To znamená, že si dohodneme stretnutie na zajtra. A keď takto pôjdeme ďalej, určite si to pekne ukážeme v praxi. Poďme teda na piate. Piate máme carry out. V preklade teda vykonať, realizovať. Napríklad we need to carry out a detailed analysis. Takže potrebujeme ešte zrealizovať alebo vykonať detailnejšiu analýzu. Dobre, môžeš ísť na 6. bod, ktorý sme si pripravili? Jasné. Takže 6. bod je point out, čo znamená upozorniť alebo poukázať na niečo. Napríklad v vete thanks for pointing that out. To znamená ďakujem, že si to poukázal a takto si to vieme pekne ilustrovať a keď budeme pokračovať, pôjdeme na ďalšie frázy podľa nášho zoznamu. 7 alebo 7 máme frázové sloveso bring up. Znamená to ako keby priniesť niečo, nadhodiť tému, otvoriť otázku. Napríklad she brought up an important topic during the meeting. Takže ako keby nadhodila alebo priniesla, otvorila otázku. Teda nie otázku, ale dôležitú nejakú tému počas meetingu. Takže bring up je niečo ako keby nadhodiť alebo otvoriť otázku alebo ešte o niečom ako keby si to pripomenúť a o niečom ešte diskutovať v rámci meetingu. Takže, lebo sme vlastne v biznisovej angličtine dnes, takže budú tieto frázové slovesa znamenať niečo iné v biznisovej angličtine, možno ako v hovorovej, v normálnej. Takže 7 bring up, poďme na 8. Presne tak. Takže 8 je come up with, čo znamená prísť s nápadom alebo navrhnúť riešenie. Napríklad v vete we need to come up with a solution. To znamená, že potrebujeme prísť s nejakým riešením. Takto si vieme pekne ukázať, ako sa
tento phrasal verb používa v praxi. A potom už môžeme ísť aj na ďalšie bodky podľa nášho zoznamu. Dobre, 9 máme figure out, znamená to prísť na niečo alebo zistiť. Napríklad vo vete let me figure out and I'll get back to you. Alebo let me figure it out and I'll get back to you. Takže ako keby nechajte ma, alebo ešte to zistím niečo hlbšie a ozvem sa ti naspäť. Takže let me figure it out and I'll get back to you. 10. Presne. Takže 10. frázové sloveso je reach out, čo znamená kontaktovať niekoho. Napríklad v vete feel free to reach out if you need any help. To znamená, že sa pokojne ozvite, ak potrebujete pomoc. Takto si vieme ukázať, ako sa tento phrasal verb používa v pracovnom prostredí a potom už pôjdeme na ďalšie v poradí. Reach out môže byť nielen kontaktovať niekoho, alebo aj ozvať sa, že ozvi sa, keď niečo potrebuješ, takže reach out. Dobre, idem na 11. Take over. Znamená to prevziať, väčšinou teda v biznisovej alebo v pracovnom prostredí, to znamená teda prevziať skôr teda zodpovednosť alebo nejakú úlohu. Napríklad, can you take over this project? Takže môžeš vlastne si akože prevziať tento projekt. Takže väčšinou takto. Máš ešte niečo k tomu take over? Áno, vieš, takeovery sa často používajú v zmysle prevziať kontrolu nad niečím, či už ide o projekt, tím alebo nejakú zodpovednosť. Môže to byť aj v kontexte, keď niekto preberá úlohu od iného kolegu. Takže je to veľmi užitočné slovesový biznis komunikácii. Ak máš ešte niečo konkrétne, pokojne sa pýtaj, inak môžeme ísť na 12. Ideme 12. Go over. Znamená to prejsť si alebo skontrolovať niečo. Takže prejdeme si to ešte raz ako keby. Vo vete let's go over the report together. Takže poďme si ešte raz prejsť, skontrolovať nejaký report. Poď 13. Výborne. A teda 13 je cut back on, čo znamená znížiť alebo obmedziť niečo, napríklad náklady alebo výdavky. V vete to môžeme použiť takto. We need to cut back on expenses. To znamená, že musíme znížiť naše výdavky. A takto pokračujeme ďalej. Poďme to. Dobre, 14. Run into. Veľmi často sa to používa. Znamená to teda môže to byť naraziť na problém, väčšinou v biznisovej angličtine. Do vety si to môžeme dať we ran into some issues with the software. Takže napríklad narazili sme na nejaké problémy so softvérom. Takže v biznisovej alebo work angličtine je run into naraziť na problém. Pretože v bežnej angličtine run into môže znamenať naraziť aj na niekoho. Že niekoho náhodou stretnem na ulici. I ran into my old friends. Takže pozor, tieto frázové slovesá často majú veľa významov, ale často znamenajú niečo úplne iné v bežnej angličtine a v biznisovej angličtine. Takže pozor na to. No a poslednú 15 môžeš ju prejsť. Presne tak. A teda posledné 15. fázové sloveso je follow through on, čo znamená dotiahnuť niečo do konca alebo splniť, čo sme slúbili. Napríklad v vete she always follows through on her promises. To znamená, že vždy splní svoje sľuby. Takže aj toto je veľmi užitočné v biznis prostredí, aby sme vedeli, že niečo dotiahneme až do konca. A takto sme prešli všetky naše fázové slovesa. Dobre, teraz sa posúvame na nejakú teda vocabulary, ktorá sa vám môže zísť. Sú to väčšinou dvojslovné výrazy, alebo teda tzv. Compounds, ktoré môžete použiť aj v písomnej angličtine, ale aj vlastne v hovorovej. Takže začnem. Máme tam pod biznisom napríklad jednotka workflow. Workflow je vlastne pracovný proces nejaký. Dáme si to do vety. We need to simplify our workflow. Takže potrebujeme zjednodušiť náš nejaký pracovný proces. Máš niečo ešte k tomu workflow, čo by sme si mohli povedať?
Áno, určite workflow sa dá použiť v rôznych kontextoch, napríklad keď hovoríme o tom, ako efektívne usporiadať prácu alebo zlepšiť procesy. Napríklad a streamlined workflow can boost productivity. To znamená, že zjednodušený pracovný proces môže zvýšiť produktivitu. Takže je to naozaj veľmi univerzálny výraz, ktorý sa hodí do rôznych situácií. A samozrejme, môžeme ísť aj na ďalšie compounds, ak chceš. Dobre, jasné, ideme ďalej. Deadline extension, znamená to predĺženie termínu. Napríklad we requested a deadline extension. Takže ako keby sme požiadali o predĺženie termínu, čo sa tiež často používa, pretože máme, hlavne v office-och, máme určite nejaké deadliny, takže môže byť a deadline extension. Dobre, ďalšie. Presne tak. A ďalší užitočný compound je time management, čo znamená manažment času. Môžeme to použiť napríklad v vete good time management is crucial for productivity. To znamená, že dobrý manažment času je kľúčový pre produktivitu. Takže aj toto je veľmi užitočný výraz v biznis prostredí a samozrejme môžeme pokračovať aj s ďalšími. Ďalšie sme si pripravili pre našich študentov feedback loop. Je to v podstate ako taká, feedback je spätná väzba. Hej? Keď si pýtame nejaký feedback, alebo možno náš nadriadený nám dáva nejaký feedback, nejakú spätnú väzbu. Ale feedback loop je ako keby ten cyklus spätnej väzby. Dáme si to do vety. We created a feedback loop with our clients. Máš niečo ešte k tomu možno nejak vysvetliť to bližšie? Určite. Feedback loop vlastne označuje cyklus, v ktorom sa spätná väzba neustále zhromažďuje a využíva na zlepšenie procesov, produktov alebo služieb. Napríklad v vete we created a feedback loop with our clients. To znamená, že sme vytvorili cyklus spätnej väzby s našimi klientmi, aby sme mohli neustále zlepšovať našu spoluprácu. Takže je to naozaj užitočný koncept, ktorý sa hodí v mnohých business situáciách. Dobre, takže ideme ďalej. Action points. Action points v biznisovej angličtine môžu teda znamenať nejaké úlohy, ktoré treba vykonať. Napríklad here are the main action points from the meeting. Hej, takže možno nejaké priority list, action points, ktoré treba urobiť. Môžeš ísť na ďalšie? Samozrejme, ďalšími užitočným compoundom sú long-term goals a short-term goals, čiže dlhodobé a krátkodobé ciele. Môžeme to použiť napríklad takto. It's important to balance long-term goals with short-term goals. To znamená, že je dôležité vyvážiť dlhodobé ciele s krátkodobými. A takto môžeme pokračovať aj s ďalšími užitočnými výrazmi. Myslím si, že long-term goals a short-term goals ľudia asi poznajú, teda najčastejšie. No a ešte posledný tu máme na dnešný podcast, čo sa týka týchto compound words, cost effective. V preklade to znamená nákladovo efektívny. Do vety by sme si mohli dať napríklad, že we need a more cost effective solution, že potrebujeme viac nákladovo efektívny nejaký solution, takže nejaký kľúč k našmu biznisu, takže veľmi často sa používa. Samozrejme, ich je veľmi veľa týchto slovíčok, takže dnes sme vybrali len také všeobecné biznisové, hej. Závisí v akom fielde ten človek pracuje, tam sa potom líšia aj iná terminológia, iné frázové slovesa, takže dnes sme vybrali len takéto všeobecné. Tretí bod sme si dnes pripravili frázy do e-mailov a firemnej komunikácie. Trošku som to rozdelila. Najprv ideme na také neutrálne a veľmi slušné. Môžeš, Ema, začať s prvým bodom? Samozrejme, rada. Takže ak chceme byť v e-mailoch a firemnej komunikácii neutrálny a slušný, môžeme začať s takými frázami ako could you please clarify, čo znamená mohli by si prosím upresniť, alebo thank you for your prompt reply, teda ďakujem za vašu rýchlu odpoveď. Tieto frázy nám pomáhajú udržať profesionálny tón a zároveň byť zdvorilý. A keď budeš pripravená, môžeme pokračovať aj s ďalšími frázami. Pod neutral and polite máme ďalej
Please find attached, čo znamená prosím nájdite pripojené v maili, takže nejaký ten, ako sa to povie po slovensky, keď máme nejakú prílohu, tak. A potom posledné, let me know if you need anything else. To je väčšinou na konci mailoch, takže daj mi vedieť, či potrebujete ešte niečo, nejaké ďalšie informácie odo mňa napríklad. Hej, let me know if you need anything else. Niekedy sa môžeme pozrieť možno bližšie na maily. Dnes to je takéto len všeobecné, pretože okolo mailov je strašne veľa. Hej, hlavička, teda ten stred potom a ten koniec, ten signature, ako sa podpísať, takže to si možno, že prejdeme niekedy inokedy. Dobre, poďme na ďalší bod. Professional but friendly. Presne tak. Takže keď chceme byť profesionálni, no zároveň priateľský, môžeme použiť frázy ako napríklad just a quick update, čo znamená len rýchla aktualizácia, alebo I wanted to touch base regarding, čo je vlastne chcela som sa spojiť ohľadom niečo. Tieto frázy pomáhajú udržať príjemný a otvorený tón, pričom stále zostávame profesionálni. A keď budeš pripravená, môžeme sa pozrieť aj na ďalšie príklady. Ešte tam máme jeden, napríklad už keď končí zase ten mail, na konci by sme mohli dať, alebo teda aj na začiatok sa to používa, podľa toho, že či to už odpisujeme. Thanks for getting back to me so quickly. Takže ďakujem, že ste sa tak rýchlo ozvali naspäť. Ja si myslím, že môžeme ísť ďalej. Ďalší bod máme when there is a problem, takže ak máme nejaký issue, problém, ktorý potrebujeme vyriešiť. Zase dnes to je všetko proste všeobecné, hej, tých fráz by sme si mohli dať aj viac. Takže napríklad, keď je tam nejaký issue, by sme mohli v maili napísať túto vetu. We are currently experiencing some delays. Currently je, že vlastne v súčasnosti alebo práve teraz máme nejaké delays, mne niekedy vypadávajú slovenské slovíčka, nejaké zmeškania, hej, že nejak meškáme v niečom, hej. Takže we are currently experiencing some delays. Potom druhé máme we are working on resolving the issue, takže akurát teraz pracujeme na vyriešení tohto problému. A posledné možno ešte, čo by sme si mohli spomenúť, keď tam je nejaký problém alebo robíte v customer services, tak by sme mohli dať, že thank you for your patience, hej. Tiež by sme to mohli povedať, že je to veľmi polite, tieto vety. Takže thank you for your patience, ďakujeme za vašu trpezlivosť. Čo sa týka e-mailov a fráz, máme tam ešte také posledné rozdelenie. Môžeš, Ema, začať? Určite. Takže keď ide o frázy, ktoré používame, keď potrebujeme niečo požiadať, môžeme použiť napríklad could you have a look at this, čo znamená mohli by ste sa na to pozrieť, alebo would you be able to, čo je boli by ste schopní. Tieto frázy sú veľmi zdvorilé a zároveň pomáhajú udržať profesionálny tón. A keď budeme pripravení, môžeme sa pozrieť aj na ďalšie špecifické frázy, ktoré využívame v rôznych situáciách. Mne ešte napadlo, when asking for something, tam by mohlo byť napríklad I would appreciate your help with. Hej, takže veľmi by som si vážil tvoju pomoc s niečím. Hej, I would appreciate your help with something. Dobre, moving on, ideme na nuancy. Nuance, jemné teda významové rozdiely, ktoré SL študenti často nepochopia, pretože sú iné ako v slovenčine. Takže zase len veľmi všeobecne si to prejdeme. Napríklad issue versus problem. Issue je skôr také neutrálnejšie, často sa to používa v biznisovej komunikácii, či už e-mailovej alebo hovorovej. A problém je už skôr taký, má takú negatívnu konotáciu trošku, hej? Takže tam už je to trošku také negatívnejšie. Nepoužíva sa to až tak v biznisovej, ak chceme znieť profesionálne, takže skôr issues. Potom druhé máme task versus assignment a ešte versus responsibility. Task, to vieme asi všetci, že je nejaká úloha. Assignment je už niečo pridelené mne, takže pridelená úloha.
A responsibility je nejaká naša teda zodpovednosť v rámci tých úloh. Môžeme ísť na ďalší. Meeting versus call versus catch up. Môžeš, Ema? Jasné. Takže keď porovnávame meeting, call a catch-up, každé z týchto slov má trochu iný odstieň významu. Meeting je obvykle formálne stretnutie, kde sa riešia konkrétne body programu. Call je telefonát alebo videohovor, ktorý môže byť kratší a menej formálny. A catch-up je neformálne stretnutie, kde si len vymeníme novinky alebo aktualizácie. Takže každé z týchto slov sa hodí do iného kontextu a pomáha nám presnejšie vyjadriť, o aký typ komunikácie ide. A presne tak. Catch-up sa veľmi často používa, je to tiež frázové teda sloveso, ktoré sme nemali pri frázových slovesách, ale teraz tu je to presne také neformálne stretnutie, možno ráno taký rýchly meeting, že čo je nové a tak ďalej. Dobre, ideme na ďalší bod. Postpone versus reschedule. Postpone je skôr teda odložiť na neskôr. Napríklad we need to postpone our morning meeting. Že potrebujeme odložiť náš ranný meeting alebo stretnutie. A reschedule je skôr teda preložiť na iný čas. Že už sme mali stanovený čas, ale chceme zmeniť čas. Takže reschedule. A postpone je odložiť na neskôr, ešte nevieš konkrétne, že kedy neskôr. Takže odložiť, postpone, reschedule je už zmeniť iný termín možno. Dobre, no a posledné, ja tu mám ešte confirm versus verify. Confirm je niečo potvrdiť. Napríklad I can confirm your online order. Že viem vám potvrdiť, máme ju tu, vašu objednávku. A verify je skôr overiť. Používa sa napríklad pri overení vašej identity napríklad. Verify ID. Takže confirm, potvrdiť, verify, overiť. No a posledný bod na dnešný podcast biznisového podcastu máme nejaké ešte vety, ktoré by Ema mohla prirodzene použiť. Takže poď, Ema, môžeme 5. posledný bod. Jasné. A tak poďme na to. Na záver si môžeme ukázať niekoľko prirodzených viet, ktoré sa hodia do business komunikácie. Napríklad, let's look into this today so we can deal with it quickly. To znamená, že sa na to pozrieme ešte dnes, aby sme to mohli rýchlo vyriešiť. Alebo I'll follow up with you later this afternoon. Tým vyjadríme, že sa ozveme neskôr popoludní. Alebo we need to streamline our workflow to avoid delays. Čo znamená, že musíme zefektívniť náš pracovný proces, aby sme predišli omeškaniam. Takto si vieme pekne ukázať, ako prirodzene a efektívne komunikovať v biznise. A to je vlastne všetko na dnešný podcast. Ešte mi napadlo k tomu 5. bodu, ešte by sme mohli povedať thanks for pointing this out. It's really helpful. Takže ďakujem za poukázanie na toto, pointing this out, alebo že ste to spomenuli. Že je to veľmi helpful, také nápomocné. Ešte, čo sa často používa, could you set up a meeting with the client, takže nastaviť, vytvoriť nejaký meeting s klientom, alebo I'll go over the document and send you my notes, takže ešte si to prejdem, I will go over the document a pošlem ti moje nejaké poznámky. A posledné, čo by sme mohli spomenúť, je ešte we ran into an unexpected issue, but we are working on it. Takže ran into, mali sme to v dnešnom podcaste, v tých frázových, ako keby narazili sme na nejaký problém, ktorý sme neočakávali, ale pracujeme na tom. We are working on it. Takže toto bol 5. bod, posledný, také shrnutie dnešného podcastu. Mali sme toho veľa, pretože tam boli aj frázové slovesá, nejaká vocabulary, nuancy, slovná zásoba taktiež a veľa vied, takže také shrnutie na záver, aby sme mali aj nejaký kontext, nejaké vety, lebo je to vždycky lepšie vlastne v kontexte trošku pochopiť.
No a to je na dnes všetko. Ďalší podcast by sme si dali nejaké otázky od našich SLO študentov, ako sa učiť angličtinu, či pozerať seriály s titulkami alebo s slovenskými titulkami, s anglickými titulkami, aké aplikácie používať, aké slovníky používať a tak ďalej. Takže nejaké také základné otázky, ktoré máme, je ich dosť, takže nejak si ich zase pripravíme s Emou a budeme sa snažiť nejak odpovedať a dať čo najlepšie rady. Takže to je všetko na dnes. Toto bola Vicky a Ema a počujeme sa pri ďalšom podcaste. Ahojte.